Hrbatovská posiela zvolen do vedenia 3-2. Aj keď sa najskôr zdalo, že Kantor niekde schová puk, možno ano, okolo betónu napokon. Ja si myslím, že ponad betón, alebo okolo betónu, áno, ale Jedlička si ten gol úplne zaslúži svojou robotou aj teraz pri tom napadaní. Ostal trošku zabudnutý a výborne s tou šancou naložil. Ale táto chyba v rozohrávke od Ligasa priniesla 100% šancu Jedličkovi, ktorý s ňou naložil výborne. Našiel si puk cestičku do bránky. Toto sa nepodarilo pred malou chvíľou Zuzinovi, aj keď mal oveľa viacej času ako teraz Maroš Jedlička. Tak to Kantorovi teraz prepadlo. Druhý gol v play-off, 19. celkovo.